Hlavné námestie sa každoročne stáva dejiskom vianočných trhov. Toto miesto, ktoré dnes tak radi navštevujeme, má za sebou stáročia histórie a zmeny názvov. Popri ochutnávke lokší a punču vás preto pozývam na malý výlet do minulosti, ktorá je tichým svedkom príbehov, ktoré sa tu odohrali. Prvý záznam o pomenovaní námestia pochádza zo 14. storočia, keď ho nazývali Fórum, čo znamenalo jednoducho trh. Bolo to miesto, kde sa odohrávalo všetko dôležité. Obchod, spoločenské udalosti, ale aj verejné popravy. Azda najtragickejšou udalosťou, ktorá sa odohrala na hlavnom námestí, bola poprava kazateľa Mikuláša Drábika v 17. storočí. Drábik, známy svojimi prorockými víziami, verejne kritizoval Habsburgovcov, ktorých označoval za tyranov a predstavoval hrozbu pre ich moc. Jeho proroctvá, ktoré boli plné apokalyptických obrazov, vydal sám učiteľ národa Ján Amos Komenský v diele Lux in Tenebris. Tieto vízie podporovali protihabsburské nálady a preto bol Drábik vo svojich 83 rokoch obvinený zo zrady a verejne popravený práve na tomto mieste. V 19. storočí, počas rakúsko-uhorského obdobia, nieslo toto miesto názov námestie Františka Jozefa. Cisár František vládol dlhé 10 ročia a bol symbolom stability monarchie. Problém dneška není jen hospodářský a politický, nýbrž především mravní. Po vzniku Československa v roku 1918 dostalo námestie názov po prvom prezidentovi, teda Masarykovo námestie. Tomáš Garrigue Masaryk bol významným politikom, filozofom a symbolom demokratických hodnôt, ktoré formovali mladú republiku. Masaryk sa zapísal do dejín ako muž, ktorý stál pri zrode Československa. Počas temného obdobia druhej svetovej vojny a slovenského štátu nieslo toto miesto názov Hitlerovo námestie. Táto zmena symbolizovala obdobie podriadenosti nacistickému režimu, ktoré zanechalo hlboké rany v histórii mesta aj celej krajiny. Po druhej svetovej vojne a nástupe komunistického režimu bolo námestie pomenované na počesť oslobodenia Bratislavy Červenou armádou. Tento názov, námestie 4. apríla, sa udržal počas celého obdobia socializmu. Po páde režimu sa vrátil historický názov Hlavné námestie. Spolu s tým sa obnovila aj jeho symbolická úloha ako miesta, kde sa stretáva história a súčasnosť. Pri prechádzke medzi stánkami si preto spomeňme, že Hlavné námestie nie je len miestom radosti, ale aj priestorom, ktorý nesie stopy našich dejín.